Medzi najhorúcejšie témy medzi kaprármi vždy bývajú montáže. Moje meno je Ivan Fabián a chcem vám ponúknuť jednu z mojich najobľúbenejších montáží, ktorú používam pri neutrálne vyvážených boilies, nazývaných ako balanced boilies. Hlavný základ tejto montáže mi tvorí materiál Stiffline. Je veľmi tuhý a získal si preto moju obľubu. Možno, že pre mnohých rybárov sa bude zdať, že jeho hrúbka je moc veľká, ale poviem vám úprimne, vôbec to nevadí. Takže odstrihneme si približne 20 cm kus Stifflineu. Použijeme kovové spojky Carp Crimps. Navlečieme Stiffline do tejto spojky. Druhú časť navlečieme do druhej časti Carp Crimps. Vytvoríme si požadovanú veľkosť slučky. Spojku zatlačíme klieštikmi. Tento koniec pôjde pripevniť k montáži k olovku. Druhý koniec Stifflineu opäť navlečieme do spojky Carp Crimps. Po prevlečení jednou časťou tejto spojky si navlečieme teflónový krúžok o priemere 3,7 mm. Vytvoríme si požadovanú slučku, v ktorej nám chodí krúžok a zaistíme. Druhú mäkkú časť si vytvoríme pomocou spletanej šnúry Granity. Najčastejšie používam háčiky s dlhším ramienkom a pre túto montáž mi najviac vyhovujú háčiky SB 300. Veľkosť 6. Opäť koniec šnúrky Granity navlečiem do očka háčika. Na šnúrku pripevním krúžok o priemere 3,1 mm. Vytvorím si slučku pre navlečenie boilies. Zatiahnem. Zastrihnem koniec. Krúžok navlečiem na ramienko háčika. Zoberiem si boilies. Navlečiem. Zaistím zarážkou. Nastavím si presne vzdialenosť medzi krúžkom, háčikom a boilies. Odstrihnem spletanú šnúru Granity. Spravím bezuzlové viazanie. Zoberiem si zmršťovaciu hadičku, odstrihnem si požadovanú dĺžku, prevlečiem spletanú šnúru, navlečiem na ramienko háčika a teraz musíme počkať, lebo musíme si nahriať vodu. Zmršťovaciu hadičku natiahneme na ramienko háčika a potom nad parou ju zmrštíme.
Takto upravená montáž nám spôsobí ľahšie zachytenie sa háčikov v tlame kapra. Na tejto mäkkej montáži si na konci spravíme slučku. Tá slučka môže byť vzdialená od očka háčika 3 až 5 cm a máme hotovú mäkkú časť. Pripevníme na tuhú časť, ktorú sme si vytvorili zo stifflineu. To jednoduchým prevlečením slučky cez teflónový krúžok a máme hotovú montáž. Ešte pre vylepšenie účinnosti tejto montáže používam plastické olovo, ktoré prilepím na miesto spoja stifflineu s kovovou spojkou. Toto olovo nám spôsobí, že táto montáž nám leží pekne na dne. Predviedol som vám montáž, ktorá patrí medzi moje najčastejšie používané. Nachytala mi už veľké množstvo veľkých rýb a verím, že vám dopomôže tiež ku kapitálnym úlovkom. Verím, že stretneme sa ešte pri nejakej ďalšej montáži, ktorá bude pre vás prínosom k vašej rybárskej činnosti. Majte sa pekne, na budúce, dovidenia.